Zoznámte sa s novinkou lekární Vaša. S aplikáciou Vaša lekáreň je zdravie pre všetkých ešte dostupnejšie. Všetky výhody vašej lekárne nájdete v jednej aplikácii. Ako na to? Stačí urobiť niekoľko jednoduchých krokov. Stiahnite a aktivujte si aplikáciu v obchode Play alebo App Store. Zaregistrujte sa a overte svoj účet. Získate tak všetky výhody a plný zážitok z aplikácie. Vitajte v aplikácii Vaša lekáreň. Aké výhody na vás čakajú po prihlásení? Stručný prehľad najdôležitejších noviniek. Špeciálne zľavové kupóny, najvýhodnejšie akcie, rezervácia liekov, akciový leták a iné. Poďme sa pozrieť na zľavové kupóny. Ako ich aktivovať? Vyberte si kupón, ktorý chcete aktivovať. Otvorte kupón a kupón aktivujte. Získate tak zľavu pri nákupe. Aké ďalšie funkcie ponúka naša aplikácia? Na domovskej stránke nájdete online akciový leták, kde každý mesiac nájdete viac ako 150 produktov v zľave a 12 produktov za tie najlepšie ceny. A to nie je všetko. Služba online rezervácie liekov je ďalším dôvodom, prečo mať aplikáciu vašej lekárne. Kliknite na tlačidlo Rezervácia, zadajte liek alebo účinnú látku z receptu, vyberte si lekáreň, kde chcete liek rezervovať. Liek pre vás bude pripravený pár minút potom, ako obdržíte potvrdenie o rezervácii vo vami vybranej lekárni Vaša. Na záver, jednoduchý vyhľadávač lekární Vaša po celom Slovensku. Nájdite vo vašom okolí lekáreň Vaša a využívajte starostlivosť, poradenstvo a všetky výhodné akcie, ktoré vám ponúkajú lekárne Vaša. Toto sú najdôležitejšie funkcie, ktoré nájdete v našej aplikácii, no neustále pracujeme na jej vylepšeniach a nových funkciách. Vaša lekáreň. Zdravie pre všetkých.